Jak si myslel, že najprv dáme koncert, však ideme postupne chronologicky. Chronologicky. Nie, najprv sme fotili proste v Žiline zraz, potom sme fotili s fotom Antóne zraz, až potom koncert, ideme postupne. Jakže najprv, jak to bude ľudí viacej zaujímať? Jakže potom je to... No dobre, však nekrič, dobre, no však dobre, no tak čo už s tebou, dobre, jasné, poviem im to, jasné, dobre, čau. Čaute ľudia, inak preskakujeme zraz na Žiline, na letisku, čo bol Grand Motor Show a takisto preskakujeme zraz aj Cars in the Castle Svätý Antón. Nebojte, ku týmto videjkám sa dostanete, hoďte like, koment, odber, zvonček, aby ste sa aj ku nim dostali. Teraz ideme na Separa. Respektíve do Amfika na Cormandela event, kde vystúpili rôzni interpreti, ale tak najznámejší tam bol Eric Trezor, Rafael a Separ. Takže poďme sa pozrieť, čo nám prichystali za videjko a jak to tu vlastne, jak to tam vyzeralo. To nejako vyzeral areál z Amfika. Tu môžeme vidieť balkónik, potom samozrejme lavičky a státie, tam bol stage, VIP zóna a ultra VIP a tam bolo vlastne gastro a vstup. Pod tým zabradlím dolu je vlastne hlavný taký chodníček dookola a tam som väčšinou ja stál a fotil a z toho vznikli takéto nejaké momenty. Presúvame sa do gastrozóny, kde ste si mohli dať pivečko, iný alkohol, ale takisto aj na triezvo, čo som vlastne bol ja, dalo sa tam aj pekne najesť, čo bohužiaľ ja som nestihol, takže ochutnávku, jak to chutilo, nemám, ale určite to vyzeralo dobre. Prvý interpret, ktorý vystúpil, bol Exact, ja ho síce nepoznám, ale aj tak si našiel v dave veľa fanúšikov a niektorými skladbami zaujal aj mňa. Prestávka medzi interpretmi vyzerala takto. Ja som sa vrátil na svoj chodníček a odtiaľ som vlastne fotil ľudí, ktorí išli okolo. Druhý interpret, ktorý vystúpil, bol Eric Trezor. A ten zadelil dobrú šovku. Sice tiež nepoznám moc texty, poznám ho, ale šovka bola dobré a atmosféra úžasná. Ten kamen, za ktorý platíš hlave, tak to je flex a ne diamant. Pár, že som ti stopol rozpozeral na videjko, ale mám pre teba oznam. Poď so mňou dosiahnuť cieľ 1000 odoberateľov. Teraz nás je len zopár a ja ďakujem každému z vás, kto dal odber. Ale stanovil som si menší cieľ a to je 1000 odoberateľov. Túto cestu nás budú sprevádzať milníky, ktoré vidíš teraz práve pred sebou na obrazovke. Sú to 250, 500, 750 a 1000 odoberateľov. A za všetky sú dané odmeny, čo vy dostanete za pomoc mi k 1000. Dosiahneme spolu 1000 a tam to ešte nekončí. Ale to si povieme potom. Daj odber a prezdielaj kanál, nech naplníme všetky milníky. Lúčim sa s tebou a uži si pokračovanie videjka. Predposledným interpretom bol Rafael, ktorý zadelil šovku. Vidno, že ľudia tam prišli aj kvôli nemu, hlavne kvôli nemu. Ja osobne som mu aj rozumel, takže neviem, kde tí posluchači alebo iní tí hejteri robia chybu. Ľudia sa bavili, ja som sa bavil, mal som čo fotiť, strašne veľa toho bolo. Prišiel ten hlavný interpret, na ktorého tam asi všetci šli, a to bol Separ. Ktorý nadelil strašne veľkú show, kde ľudia sa bavili, kričali, spievali s ním, spravili rôzne monšpity. Takisto aj spomalili trošku
vytiahli svetla a spravili aj takú rozlúčku s osťom. No a na konci celého večera už bola len after party, ktorej som sa nezúčastnil, zostal som len chvíľku. A z tohto zostrihu by to bolo všetko. Vidíme sa pri ďalšom videjku, čo je City Fest Martin 21. augusta v Amfiku. Oh, OK, sorry. Trochu som sa nechal uniesť. Dobre, takže videjko je za nami. Takže dúfam, že sa vám páčilo aj takáto koncertná. Hoďte mi, ak sa páčilo videjko, hoďte like, odber, na odber nezabudnite zvonček, dajte nejaký komentík a za hľadačikom sa vidíme pri ďalšom diele, čo už dúfam, že nám produkcia dovolí dať vonku Zraz zo Žiliny a potom do svätého Antóna, ktorí sa už stali minulý mesiac, ak nie predminulý. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Ste ešte tu? No dobre, tak kým, že ste ešte tu, tak ešte ma nezabudnite sledovať na Facebooku, Instagrame, kde máte viacej Instagramový profil od fotografa aj od Facebooku, kde nájdete viacej fotiek čo boli vo videu, aj niečo viac z toho daného eventu, teda lepšie teraz povedané, z koncertu. Majte sa, čaute. A už fakt choďte domov, už to nie je nič zaujímavé. Vlastne ani predtým nebolo.